Extrémne počasie vo svete 26. januára. Taliansko. Silné krupobytie zasiahlo mestá Arezzo a Siena. Španielsko. Búrka Hermínia, ktorá prešla severom krajiny, spôsobila značné škody. Vietor dosahoval rýchlosť 160 km za hodinu. Francúzsko. Búrka Hermínia zasiahla aj Bretónsko a zapríčinila rozsiahle záplavy. Spojené kráľovstvo. Na juhu, Anglicka a vo Wales spôsobila búrka Hermínia výpadky elektriny, záplavy a narušenie dopravy. Saudská Arábia. Búrky zasiahli časti západu, stredu a východu krajiny vrátane časti hlavného mesta Riad. Keňa. Silné dažde v Nairobi spôsobili záplavy a zrútenie múru. Indonézia. Vybuchla sopka Marapi. Prietok rieky Brantas v Malangu sa výrazne zvýšil v dôsledku výdatných zrážok. Nový Zéland. Silné tornádo sa prehnalo cez Mangauhaj, zapríčinilo zranenia a škody na majetku. USA. Silný dážď a krupobytie padali v okresoch Ventura a Santa Barbara v Kalifornii. Argentína. Intenzívna búrka s krupobytím a silným vetrom zasiahla mesto Las Termas de Rio Hondo. Katastrofy silnejú, ale riešenie existuje. Technológie už máme, stačí vytvoriť požiadavku na ich použitie. Spoločne môžeme zmeniť budúcnosť. Zdieľajte, aby sa o tom dozvedel každý.